Dobrý deň, moje meno je Richard Naďpal, som z Revúcej a na vysokej škole nás učili, že keď chceš povedať niečo zo srdca, tak si sadni blízko k poslucháčom. Tak ja som si tu doniesol takto stoličku, lebo to, čo chcem vám dnes povedať, vychádza z môjho srdca. Ja som tu teda pôvodne nemal byť a to teda dáva príležitosť ľuďom, ktorí majú možnosť takto hovoriť, povedať niečo, čo prežívajú a niečo, čo sa dotklo ich srdca, s nádejou, že sa to môže dotknúť aj vášho srdca. Pre jednu web stránku som písal teraz také články a ja o jednom z nich by som sa s vami chcel podeliť. Taký skrytý verš zo starej zmluvy, jeden z mojich najobľúbenejších, je ukrytý v strede knihy. Volá sa druhá kniha Kronická, tak toto je ten verš, pozrite. Oči Hospodina pozorujú celú zem, aby dokázal svoju silu na tých, ktorých srdce je celé obrátené k nemu. Tak toto znie. A ja si počas tohto verša a dnes aj počas tohto kostola predstavujem v nebi takýto nejaký radar, ktorý skenuje srdcia ľudí po celom svete. 8 miliárd takýchto skenerov existuje a že Boh sa občas pozrie na nejaký skener a pozrie sa na to, že či je nejaké srdce, ktoré mu naozaj patrí, ktoré pre neho bije. Ktoré pre neho bije možno viac ako tie ostatné. Celá viera, kresťanstvo, to je o tvojom srdci. To je možno jediné to, čo Boh od teba chce. To je srdce, lebo z neho pramení potom to, ako sa správaš, tvoje postoje, tvoje názory. Tak predstavte si prosím spolu so mnou takýto radar, k nemu sa potom neskôr ešte vrátime. Alebo keď chcete takýto nejaký rentgenový snímok. Že Boh teraz sa dokáže pozrieť do na miesta, do ktorého ja sa nedokážem pozrieť. Ja vidím pekné tváre, bratislavčanov, neviem, aké privlastky použiť opatrne. Ja tu teda veľmi rád chodím, hej, tak to nebudú žiadne negatívne, ale mám pocit, že bratislavčan to je trochu iný typ homo sapiensu, ako je napríklad gemerčan, hej. Vy inak sa správate, inak máte možno priority, inak jazdíte na cestách. Napríklad my v Revúcej sme naučení, že trúbíš iba, keď je nejaký problém, ale tu sa trúbí asi iba, keď chceš sa pozdraviť. Že ja vám nevidím do srdca, ale Boh áno. A chcel by som sa s tebou podeliť dnes o dve veľmi netypické ženy, o ktorých sa teda veľmi málo hovorí v našich kruhoch. Jedna je z Biblie, druhá je z histórie, lebo si myslím, že oni nás teda môžu niečo naučiť. Tak začnem vám čítať, dobre? A takto sa to začína. Dva momenty zo života Márie, ktoré ohnivým šípom strieľajú do môjho srdca. Mária sa v Biblii neobjavuje často. Je však pri všetkých dôležitých momentoch. Kľúčovú rolu hrá hlavne na začiatku celej drámy, keď sa má narodiť Mesiáš. Je to ona, za ktorou nečakane príde anjel a oznamuje jej, že jej život sa navždy zmení. Budeš mať syna a dáš mu meno Ježiš. Jeho kráľovstvu nebude konca. Zmeniť sa však má nielen jej život, ale aj história ľudstva. Mária bola veľmi mladá, podľa niektorých mala 14 rokov. Určite by sme hneď povedali, že je nevyzretá, nepripravená, nekvalifikovaná. Lenže Bohu je to jedno, on si nevyberá ľudí podľa schopnosti, ale podľa dostupnosti. A toto jednoduché dievča odpovedá slovami, ktoré o niekoľko storočí zaplavia dvere najslavnejších katedrál. Fiat mihi secundum verbum tuum. Toto sú tie slova. Nech sa stane podľa tvojho slova. Tieto slova sú známe ako Márin Fiat, čo nie je auto. Fiat po latinsky znamená nech sa stane, nech sa tak stane. Fiat znamená úplné odovzdanie sa Božej vôli bez ohľadu na následky. Premýšľal som, či je dnes možné niečo takéto zažiť.
že ti vlastně aspoň teoreticky, keby Boh přišel k tebe do Bratislavy, někde do tvojho apartmánu a zaklopal ti na dvere a zrazu by si se stretal s nějakým poslom. Lebo slovo angelos, to znamená posol po slovensky. Že ako by si reagoval. Já teda pokusím se dnes být úprimný. Dúfam, že tým nič nestratím. Já mám pocit, že vy v Bratislave ste akože beznádejne zaneprázdnení ľudia. Že máte preplnené kalendáre, viete, čo vás čaká o týždeň, o mesiac, o rok. Dá sa naozaj k tebe dostať, keby Boh niečo chcel tu v Bratislave urobiť? Je možné ti zaklopať na srdce a zavolať ťa do toho? Alebo by si bol taký typ, že no, najprv neviem, či nerobíš nejaký prank, kto vlastne si. Potom potrebujem si to premyslieť, daj mi čas, dlho času, najskôr mám o 3 týždne 2 hodiny voľna. Si človeku, ktorému je vlastne vôbec možné sa dostať. Lebo ja sa vám priznám, že ja som v cirkvi čo 10 rokov slúžim a ja mám pocit, že existuje fenomén, ktorý ja nazývam impregnované duše. To je, že my máme na sebe takú neviditeľnú, nepriestrelnú vestu a chodíme do kostola ako do divadla. Že prídem, sedím, ohodnotím kvalitu spevu, kvalitu kázne a odchádzam domov. Ale že moja duša je nedotknutá. Že nedá sa ku mne dostať. Keď si impregnuješ nejaké kanady, však tam dávaš ten vosk, aby keď voda na ňu pôjde, alebo keď vstúpiš do vody, no tak sa jej nič nestane. Ja mám pocit, že existujú impregnované duše. To sú kresťania, ktorí chodia do kostola, ktorí počujú kázne, dobré kázne, dokonca ich vedia aj dobre ohodnotiť, ale ich život ostáva nezmenený. Mária príjma svoj údel a nepýta sa žiadne ďalšie otázky. Takto vyzerá človek, ktorého srdce je úplne odovzdané Bohu. Pripadá mi, že Mária má vyoperovanú vlastnú vôľu, lebo úplne zabudla na svoje plány, na svoje predstavy, na svojho snúbenca, na svoj Instagramový profil. Nerieši, že chcela ísť na farmáciu alebo na výlet do zahraničia, alebo že sa chcela živiť predávaním Avon produktov. Naplno sa rozhoduje podriediť sa Božím plánom, bodka. Nech sa stane podľa tvojho slova, bodka. Toto mi pripomína život tej druhej ženy, ktorú poznáte všetci. Slavná žena, narodila sa zhruba 900 km odtiaľto, známa pod menom Matka Teresa Agnes Boyagyiu z Macedónska. A táto žena je teda fenomén, svetový fenomén. Ona keď ona mala 145 cm, ale keď prehovorila, tak celý svet počúval. A keď počúvate, keď pozorujete jej život, čítate jej denníky, tak zdá sa, že sa tam dejú veľmi zvláštne veci. O jednej z nich vám poviem na konci. Je známe o nej, že ešte predtým, ako sa stala misionárkou v Kalkate, tak ona urobila sériu osobných sľubov voči Bohu, ktoré si, ak môžem byť úprimný, sú silnejšie, ako väčšina z nás by vôbec bola ochotná o nich premýšľať. Tak prečítam vám niektoré. V apríli roku 1942, keď ešte bola učiteľkou angličtiny, urobila záväzok, že dá Bohu absolútne čokoľvek, o čo ju požiada. Tak toto napísala ona. Odmietam Bohu povedať nie. Rozhodla som sa mu povedať áno na akúkoľvek jeho požiadavku bez ohľadu na to, čo to bude stáť. Toto bolo mimochodom jej denníku, o ktorom ona žiadala svojho nadriadeného, aby nikdy nebol zverejnený. A on ju teda našťastie nepočúval a teraz je z toho svetový bestseller pre ľudí, ako sme my. Môžeme čítať, čo sa dialo ešte na úzadí pred tým, ako táto žena prišla na výslnie a potom ju celý svet začal obdivovať za to, čo robí, ako sa správa. O niekoľko mesiacov neskôr sa rozhodla, že bude konať bez meškania a že sa úplne oddá čomukoľvek, o čo ju Boh požiada. Nikdy nechcela, aby Bohu povedala áno, pane, ale až zajtra. Áno, ale až o týždeň. Áno, až o mesiac. Ale že tu a teraz. Áno. Slúbila Bohu, že bude verná v tom, čo ona nazývala malé skutky.
Malé skutky lásky, teraz čítam z jej životopisu. Čo znamenalo správať sa k každému človeku, s ktorým prišla do styku, s dôstojnosťou a s úctou, ako by v každom z nich videla Krista. Ona to nazvala Kristus preoblečení, že každý človek, s ktorým sa stretávam, je vlastne Boh v inej podobe. Čo vychádza z Evanjelia podľa Matúša, 25. kapitole, keď Ježiš hovorí o tom, že na konci dní nám sa bude pýtať, čo si urobil s chudobnými, čo si urobil s ľuďmi, ktorí nemali oblečenie, čo byl vo väzeniach. A Ježiš hovorí, ja som bol v nich, ja som bol v tých ľuďoch. V každej tvári, ktorú teraz vidím, tam je ukrytý Kristus. Ty nosíš, si nositeľ Božieho obrazu. Budem robiť malé skutky obety, čo znamenalo, že vždy byť poslednou napríklad v rade a dobrovoľne umývať riady po tom, čo všetci dojedli a odišli. Tiež hovorila o malých vernostiach písmu, čo zahrňovalo kontrolovať svoje slová a skutky veľmi obozretne a uctievať Boha, aj keď sa nikto nepozeral. Toto si napísala. Sa mi zdá, že keď si čítate tieto sľuby, tak je veľmi ľahké vidieť, že keď ten Boží radar sa pozrel na jej srdce, takže sa veľmi rozsvietil. Odmietam Bohu povedať nie. Sú niektoré z týchto troch bodov aspoň trochu kompatibilné aj s tvojim životom. A buď prosím k sebe úprimný, že ty naozaj si ten, ktorý by si dokázal Bohu slúbiť, že mu odmietneš povedať nie, alebo si taký, že poviem ti nie, ale tu sú niektoré výnimky. Nedám ti môj dom, moju rodinu, moje zamestnanie, moju hypotéky, moju prácu, moje povýšenie, moje plány, moje dovolenky. Toto ti nedám, ale ostatné ti možno dám. A ona hovorí, buď všetko, alebo nič. Buď teraz, alebo nikdy. Nie, že keď sa pozriem na kalendár, tak potom si možno, Bože, nájdem na teba čas. Buď verná v malých veciach, pretože v nich tkvie tvoja sila. Za to hovorievala potom svojim misionárkam v Kalkate. Svet hľaduje a žízni po ľuďoch, ktorých srdce je úplne odozdané Bohu. Po tých ľuďoch, ktorí dávajú Bohu viac ako 90%, viac ako 99%, viac ako omrvinky, ale že dávajú Bohu svoje celé srdce. Keďže ja nevidím do vášho srdca, ja vôbec neviem, v akom stave si sem dnes prišiel. Ale ja sa obávam, že už po rokoch ja nie som veľmi naivný. Ja nemám pocit, že ľudia chodia do kostola, lebo majú mäkké srdce a častokrát sú to tvrdé ako kameň. A vlastne moje jediné pozvanie dnes bude pre teba urobiť rozhodnutie, ja verím v silu rozhodnutí, že urobiť dnes rozhodnutie obmekčiť svoje srdce voči Bohu. Bo to je jediné, o čo on ťa dnes žiada. Ako veľmi chýbajú ľudia, takíto ľudia v dnešnom svete, v dnešnej cirkvi. Ako veľmi absentujú medzi nami takí svätí ľudia, svätci, ktorých slova sú Božie slova, ktorých skutky sú tie Božie skutky. Ja ťa dobre nepoznám a preto neviem, o čom hovorí tvoj život alebo tvoje slova. O čom sa rozprávaš s druhými ľuďmi? Ale z plnosti tvojho srdca vychádzajú aj tvoje ústa. Pozývam ťa teraz na krátku chvíľu zavrieť oči a premýšľať teraz o svojom srdci. V akom stave tvoje srdce je dnes? Občas je takýchto ľudí možné zahliadnúť. Oni stále kráčajú medzi nami. Stretnutie s takýmito ľuďmi, ktorých srdce naozaj patrí Bohu. A to je pre mňa zážitkom. Oni nás učia dve veci. Prvý je, že aký je vlastne Boh v ich slovách, ich prejavoch.
stretnutie s takýmto človekom ťa nenecháva chladným, on ťa nejako nutí pohnúť sa v živote ďalej, bližšie k Bohu. To sú tí nositelia Božej prítomnosti. Ja poznám takých ľudí. Ich prítomnosť veľmi cítiť Boha. Ježiš je v nich živý. Kristus tam je. Fulton Sheen nás povedal, že v dnešnom svete už existuje iba jeden a posledný dôkaz, dôvod, že kresťanstvo je pravdivé, dôkaz, ktorý dokážeš poskytnúť druhým ľuďom, a to je forma osobnej svetosti. Pretože všetky ostatné argumenty svet už počul a neprijal ich. Že tvoj život môže byť najlepším dôkazom, že Boh je živý. Si jedným z nich, si jedný z takýchto ľudí, s ktorými keď sa človek stretne, tak spoznáva toho Boha viac. Nejako je ten Boh bližšie. Ťažko to dať do slov, ale je to tak. A potom nás učia, že aký by som ja mohol byť. Lebo to pozvanie k svetosti, to je univerzálne pozvanie pre každého z nás. To nie je pre pár vyvolených, ktorí majú doktorát alebo študujú teológiu. To je pre každého z nás. To je pre mamičku, ktorá má 4 deti. To je pre vyhoreného deda. To je pre malé dieťa, ktoré neposlúcha. To je pozvanie univerzálne. Každý z nás je pozvaný ku svetosti. Taký, aký je. U každého z nás tá farba svetosti svietí inou farbou duhy, ale u každého z nás je to jedinečné zobrazenie Božieho obrazu. Si jedným z nich. Si jedný z takýchto ľudí. O čom sa rád rozprávaš s ľuďmi? O čom hovoria tvoje slova? Byť svätým znamená povedať svoj fiat. Vykročiť do nepohodlia života. Opúšťať komfort. Brať svoj kríž. Nerobiť kompromisy a hľadať hranicu, ako veľmi môžem byť kresťanom bez toho, aby ma to niečo stalo. Ale povedať, Pane, nech sa stane, čo si praješ, som tu. Byť k Bohu k dispozícii. Keď sme začali zakladať kostol, zhruba pred 5 rokmi v Revúcej, boli sme na jednom programe M4 v Brne. Hovorili nám o troch vlastnostiach, ktoré by si mal hľadať v človeku, do ktorého sa oplatí venovať. To bol taký praktický seminár, kurz, víkend. Povedali, že to majú byť ľudia, ktorí sú verní, dostupní a schopní byť učení. Tieto tri vlastnosti. A ja som si povedal, aké to je ľahké tieto tri vlastnosti v niekom nájsť. Až kým som prišiel na to dostupný. Máme preplnené kalendáre a nedá sa k nám dostať. Sme beznádejne zaneprázdnení ľudia, ktorí si možno nájdu hodinku, dve do kostola, aby prišli a už utekajú na obec, lebo život je rýchly. Ak by Boh chcel niečo urobiť v tvojej štvrti, napríklad v Petržalke, v Ružinove, nepoznám to tu, mohol by za tebou prísť, zaklopať ti, povedať, chcem, aby si urobil skupinku tu. Ty by som chcel, skrze teba chcem zmeniť teraz Bratislavu. Zdá sa nám to nemožné však, len tieto príbehy, na ktoré my sme si tak zvykli, tie sú akože čo, história, niekde do múzea ich dáme, však to, táto žena, 15-ročná tínedžerka, tu mohla spievať. Boh za ňou prišiel a povedal, že skrze teba príde Boh na tento svet. Že tu neexistujú malé role, nedôležité. Každý z nás je dôležitý a na každom z nás záleží. Premýšľaj teraz, prosím, chvíľu o svojej dostupnosti voči Bohu.
ukázať jeden obraz, ktorý pred pár týždňami mi takým ohnivým šípom strelil do môjho srdca. Chcem, aby ste sa na neho spolu so mnou pozreli. Toľkokrát sa hneváme na Boha, že nám nejaké veci dal a potom vzal. Často aj veci, ktoré pre nás znamenajú veľa. A potom vidíme tento obraz. Život tejto ženy je obrovským, možno najväčším príkladom toho, že Boh dáva a berie. Syna, ktorého porodila niekde v stodole, ktorému menila plienky a kotíkovala ho, ktorého vychovávala a učila násobilku, ktorý sa dotýkal chorých a kráčal potom po vode. Bol pred ňou bičovaný a potupne vyvesený na kríž. A teraz je mŕtvý v jej náručí. A napriek tomu verila, že bolesť, ktorú cítila, je pre jej dobro. A pre moje dobro. A pre tvoje dobro. Často túžime po veľkej viere, akú mali veľkí svätí ľudia, ktorých modlitby pohli tvrdými srdciami. A dnes v tichosti tohto obrazu je mojou modlitbou mať vieru, ako mala ona. Dietrich Bonhoeffer raz povedal, že utrpenie bez Krista je bolesť a utrpenie s ním je obeta. Keď Mária videla, ako jej syn odovzdáva svoj život za svet, ktorý si to nikdy nevážil, to bola obeta srdca. Prajem si, aby medzi nami povstali ďalší ľudia, ako bola ona. Som si to veľmi prial, keby dnes mohol niekto odovzdať svoj život Bohu. Tak naozaj, keby v srdce nejakého človeka tu dnes mohlo mu naozaj patriť. Chcem vám ešte dočítať jednu vetu z denníka Matky Terezy, ktorú mám vyvesenú v mojej pracovni. Neviem, či to neviete, ale po smrti tejto ženy sa našiel vlastne jej denník, v ktorom bolo odhalené pred celým svetom, že táto žena žila 50 rokov v kríze viery. Jej kríza začala 2 roky po jej začatí v službe v Kalkate a trvala až do jej smrti do roku 1997. Okrem toho Matka Teresa prežívala duchovne suché obdobia, kedy vôbec necítila Božiu lásku alebo nebeskú priazeň. Túžila potom, aby sa jej Boh zjavil viac, ako to cítila. Chcela, aby si ju viacej všímal. Chcela o trochu viac z jeho prítomnosti. Slúžila najchudobnejším z chudobných každý deň a líhala si vyčerpaná každú noc. V tomto kolobehu túžila cítiť Božiu prítomnosť. Zažiť hmatateľnú Božiu blízkosť popri tom, ako pracovala. Keď sa to mesiac čo mesiac nedialo a v niektorých obdobiach rok čo rok, začala sa viniť pre nedostatok Božej prítomnosti v jej živote. O tom, aká bola skleslá z času na čas, napísala aj otvorene do svojho denníka. Napriek tomu o tom nikomu nehovorila. Na druhý deň vstala, išla pracovať a pokračovala v tom, do čoho bola povolaná. Raz, keď necítila Božiu prítomnosť, tak napísala tieto slova. Počas tohto roka som často túžila byť úplne oddaná Ježišovi a viesť iné duše k láske pre Neho.
Ježišovo srdce bolo od môjho detstva mojou láskou, ale posledné roky mi príde akýsi vzdialený. A hoci som už dlho necítila Božiu prítomnosť, rozhodla som sa, že ho budem milovať tak, ako ešte nikdy nebol milovaný. Pamätám sa, že keď som si prečítal tieto slova, tak som zatvoril knihu a povedal som si, že tieto slova majú úplne inú hĺbku spirituality, aká je moja. Ja to vlastne ani asi im nerozumiem. Milovať Boha, ako ešte nikdy nebol mnou milovaný. To nie je človek, ktorý príde do kostola a posedí si a odíde. To je človek, ktorého srdce bije pre neho. Hoci som už dlho necítila Božiu prítomnosť, budem ho milovať, ako by ešte nikdy nebol milovaný. Aké nádherné vyznanie. Keď teraz Ježiša pýtali, že o čom je celá Biblia, on to vtedy zhrnul do dvoch vecí. Miluj Boha s celým svojim srdcom, dušou, mysľou a miluj svojho blížneho ako seba samého. Jediný dôvod, prečo sme povolaní to robiť, prečo je toto pozvanie pre každého z nás je, že my sme takto Bohom milovaní. Že teba Boh miluje z celého srdca a z celej duše a z celej sily. Ty si takto ľúbený. A tie sľuby, ktoré si ona dávala, nepoviem Bohu nie. Pozri sa na tento obraz. Boh, ktorý sa rozhoduje odmietať povedať nie človeku. Toto nie sú žiadne sentimenty, nejaká pekná romantická láska. Toto je láska, ktorá sa rozhoduje a ide bez ohľadu na to, aké je to ťažké. Odmietam povedať nie, hovorí Boh. A ja nebudem čakať. Ja idem na tú ťažkú cestu. Ja vezmem ten svoj kríž a pôjdem na horu, na ktorú je ťažké ísť aj peši. A ja vezmem kríž váhy hriechov celého ľudstva. A potom budem verný vo svojej láske. Akákoľvek láska, ktorú máš voči Bohu, alebo keď vidíš tých svätých ľudí spomedzi nás, ktorí ľúbia Boha, to je láska, ktorú majú, pretože Boh ich takto miloval. A toto je rozdiel medzi kresťanstvom a všetkými inými náboženstvami. Náboženstvo znamená, budem Boha poslúchať a možno, že ma príjme. Kresťanstvo, Boh ma prijal. Boh ma takto ľúbi. A preto ho túžim ľúbiť späť. To poradie je veľmi dôležité. Tak prišiel som si k vám teraz sadnúť, lebo ja som jeden z vás. Ja sa dnes vôbec necítim ako nejaký rečník. Ja vám nechcem kázať, lebo ja mám pocit, že ja to sám potrebujem počuť. Aké ľahké je dávať si na seba kresťanský make-up, vyzerať dobre, pekne sa obliecť, pekne sa tváriť, chodiť do kostola a vlastne moja duša môže sa trápiť. Môže byť ďaleko od Boha. Neviem, či to poznáte. Ale ja áno. Ja som povedal, že ja verím v silu rozhodnutí a ja si predstavujem takýto radar. Hej. A na tom je pekné, že my vlastne, ja ten radar nevidím, ja neviem, či ho v vašich srdciach. Možno, že ja hovorím dnes iba sebe naozaj. Ale ak ste ako my v Revúcej, častokrát unavení zo služby, unavení zo života, vyčerpaní, s otázkami, ja ti chcem dnes povedať, že Boh sa pozerá na tvoje srdce a že ťa pozýva k tomu, aby si mu svoje srdce odozdal. A nie iba, že si to urobil niekedy pred rokmi, keď si bol niekde na tábore pred 50-tými alebo čo, ale že teraz a tu, aby si možno odozdal to svoje odozdanie Bohu sa znovu, mi tu znovu ukázal, že Pane, som tu. Moje srdce túžim, aby ti patrilo. Môj kalendár túžim, aby ti patril. Moje rozhodnutia túžim, aby ti patrili. Moje otázky, pochybnosti, rozhovory. Ja túžim, aby si tam v nich bol. A ja by som vám chcel dať možnosť dnes vyjadriť tú túžbu mať takéto srdce.
Ja som to tu asi viackrát hovoril, ja to všade stále hovorím, lebo mám pocit, že cirkev je plná slabých ľudí, ktorí vlastne ani nevedia niekedy urobiť rozhodnutie. Nevládzu, nechcú, alebo možno chcú, ale boja sa. Že vlastne aj tá túžba sa počítá. Aj túžba po Bohu je to, kde môžeš začať. Tak ja som tak dnes spontánne iba oslovil Zuzku, Andrea. Ak môžete, prosím, prídite teraz dopredu. Budeme spievať jednu pieseň a ja by som ti chcel teraz dať možnosť, aby si sa prihlásil k Bohu, že chceš to svoje srdce mu dať. Už nech to čokoľvek pre teba znamená, lebo ja nepoznám tvoj príbeh, ale ak to znamená iba urobiť krok smerom k nemu, čokoľvek to je, možno si počas toho, čo som hovoril, niečo cítil vo svojom vnútri, niečo, čo máš urobiť, niečo, čo máš povedať niekomu, možno nejaká výzva, ktoré čelíš a ktorú robíš z vlastnej sily. Možno je to nejaký vzťah, alebo niečo, čo ťa ťaží, alebo možno nejaká pohnutka srdca, ktorú vieš, že je v tvojom vnútri, tak ja som asi ti iba dnes prišiel povedať, že ťa Boh volá, aby si to dnes mu odovzdal. Toto rozhodnutie nechcem, aby si urobil, pretože ho urobí niekto iný, alebo pretože ho nikto neurobí. Ja by som sa tu chcel teraz prvý postaviť. Ale počas toho, ako budú spievať túto pieseň, tak ťa chcem poprosiť, aby si premýšľal, že ti chceš toto rozhodnutie urobiť dnes. A to môže znamenať hej, rôzne veci, ale ak ho chceš, tak ťa chcem poprosiť, aby sa počas tejto piesne postavil. A neriešil, či sa niekto iný postaví, alebo nie. To je úplne jedno. Že teraz je ten skener, ten radar v tvojom vlastnom srdci a Boh chce teraz vidieť, či tá túžba tam naozaj je, či to chcenie po ňom tam je, že či tvoje srdce mu naozaj znovu chce patriť. Alebo možno úplne prvýkrát mu naozaj patriť. Tak budeme teraz mať túto spoločnú pieseň. A pre tých z vás, ktorí ste to rozhodnutie urobili a nechcete robiť žiadne teraz rozhodnutie, ja tomu úplne rozumiem, rešpektujem. Ak je tu niekto, kto to rozhodnutie chce urobiť, prosím, postav sa. A ja, žiaľ, po tomto stretnutí budem musieť rýchlo odísť. Ja nebudem mať možnosť sa s vami rozprávať. Je mi to veľmi ľúto. Ale chcem ťa poprosiť, aby si niekomu potom povedal, že čo to znamená, že si sa postavil. Že čo to je? Drobnosť, veľká vec. Možno ešte nevieš, čo to je. Ale znovu, aj tá túžba sa počíta. Tak ťa pozývam, aby si teraz v tichosti svojho srdca počúval tie slová a ak tam vidíš nejakú podobnosť v tom, čo prežívaš aj ty, ak vidíš tú túžbu povedať ten fiat, Pane, nech sa stane. Pane, som tu. Možno ani neviem, ťažko sa mi stáva zo stoličky, ale ak je to ten prvý krok, tak som ochotný to urobiť, som dostupný. Tak ťa pozývam, aby si sa postavil. Všetko, čo som mal v tomto živote, všetok svetský chlám a poznanie, všetko, čo som chcel, stratou nazývam, keď som Teba, kráľu môj,
všetkým každý deň, Pane, mám ťa rád. Túžim poznať moc Tvojho vzkriesenia, viacej pochopiť, chcem súženia byť Ti podobný v smrti v živote. Všetkým každý deň, Pane.